Dobre. Poprosím teda obálku a prezrate nám meno víťaza, tohtoročného víťaza excelentného biznis príbehu. Klimak. Dobrý večer všetkým. No tak mali by sme tu stať dvaja. Kolega to asi tušil, zdrhol, nechal to na mňa. Je v zahraničí, odkiaľ som sa ja práve vrátil a boli sme na mítingu našich obchodiakov, ktorí trošku sme sa bavili o tejto krásnej súťaži alebo evente, ktorý sa pripravuje a vravia, že to je také klišé, že nezabudnem spomenúť, že za všetko môže tím. Takže ja im to krásne natriem a poviem áno, za všetko môže tím. Dokonca to je náš claim, dobrý tím pre dobré prostredie. Ďakujeme veľmi pekne za toto ocenenie. Zvykne sa vraviť, že to nikto nečakal, tak naozaj ja som to nečakal. A teda dovolme si spoločne si vzájomne zablahoželať to, aby nás tu bolo čo najviac, aby sme boli vytrvalí, aby sme boli kreatívni a hlavne, aby sme sa nebali byť svetoví, lebo na to máme. Takže spoločný potlesk.